Majko už si dopretieraj oči, je to pravda. Je tu žigmund palf, je to ono. <laughs> Takto. Tak, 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 no. no, čakali ste na to rovných, neviem koľko robíme tento podcast. <laughs> Inak, 3 áno, roky, od 4 od roky. Proste od ale tento pán vedľa mňa, po mojej pravici, lebo teraz už niektorí aj vidíte, niektorí počujete, lebo e, robíme aj videozáznam z tohto, z tohto úžasného eventu, ako by som to mohol nazvať. Natáčame z košíc, nahrávame a tento pán vedľa mňa po mojej pravej ruke, čo sedí, je dlho očakávaný, možno najdlhšie očakávaný host v našej podcastovej kariére a ako už Boris spomenul predtým, ako si dal kvapky do očí, je to Žigo Palfi. Žigo, vítaj u nás. Ďakujem veľmi pekne a chcem pozdraviť vašich fanúšikov podcastu. Uh, viem, že to trošku trvalo, ale tie som sa musel na to pripraviť 3 roky. <laughs> Škoda, že sme to nerobili hneď po mojej kariére. To áno, ale myslím si, že máme, máme veľa uh, o čom sa rozprávať. Sme tu v Košiciach, Dneska nás čaká Ostar, uh, zápas Legend, tak sme, sme radi, že sme to takto mohli uh, zbúchať, i keď... Uh, bolo to po sobotnejšej noci, akože Saturday Night Fever, takže môj kolega Boris Valabik, ako ste počuli jeho vzdychy, sú opravnené. Boris, vítam ťa aj teba. Ďakujem veľmi pekne. Áno, sú. Mám dôvod vyzerať tak, ako vyzerám. A tam by som to nechal. Ale, ale vyzeráš dosť na piču. Ďakujem pekne. Ale je to, <laughs> podľa mňa... Až takto? Ale, takto? ale ale stále je to lepšie ako 99% mužskej populácie to, to na tejto planete. Pekne. Ja za so takýto kompliment... <laughs> 4,5 roka. Sme čakali? 4,5 roka nahrávame Teraz to podcast. Na a na je pravda... Náš, anonimný Michalovčan, 4,5 roka. Je pravda, Žigo, že aj včera, keď sme to som ti aj ukazoval, ale aby aj naši teda poslucháči, dvaja, ktorí nám zostali, vedeli, tak včera, keď som zdieľal na Instagrame bramborové video, ktoré spravil, tak tam bolo tisíc reakcií a spôsobom konečne. Takže tešíme sa, že si tu samozrejme. Vitaj ešte raz a asi Poďme... Ako to uchopíme? Od začiatku, to, alebo... Uchopíme to, Idemme ja na si myslím, že uchopíme to... Je to, je to... Na hlavne... Na príbehy? Hlavne je to... Oh, teda... O tých príbehoch nie tak o hokeji, okay, že? Oh, nie, akurát si to, to povedal. Ufá, že to bude viac o hokeji. Okay, asi Chceme cool, ja. to všetko. Poďme trošku uh, rozsvičiť tých našich fanúšikov samozrejme tým hokejom, lebo, lebo uh, Žigo za mňa ty si uh, najtalentovanejší hráč, ako, aký vyrástol v tejto našej malej krajine, ktorá, ktorá fakt ako, nemyslím si, že takého hráča, ako, ako si uh, ty sme mali. Ja teraz si nejdem proste nejak uh, dávať po podfúzi med, ale je to jednoducho fakt. A ja som mal aj tú čest, že, že sme si mohli zahrať v jednej, v jednej line, uh, či to bolo na Mestrovstvách. V, bol? v Rakúsku to bol v Rakúsku, v Rakúsku. No tak aké, aké, to bolo hrať s Bramborom? Uh, studňa? <rý> studňa? Zájdej, je, studňa alebo dobre? Ja, ja si pamätám, ten turnaj bol vynikajúci, len potom sme prehrali tu Šinštrčina, ale s Kanadou. S Kanadou. Čo Janko Lašák trošku tam od Modrej dostal gólik, ale my sme to mali perfektne rozrobené, boli však ešte Všimne bohy, palo Demitra uh -huh. tam bol, takže my sme mali vynikajúci tím, len vtedy sme si to trošku pokašľali sami. A... Ale dobre sa rálo, lebo oni stále vpredu, takže, <laughs> takže, takže však som ti tušila, nahrával, hey, hey. si tušil, nahrával si, išiel som na bránu. Ale, ale ako bola aj vynikajúca partia, a však ja som bol vždy rád, keď sme sa stretli v reprezentácii. Bolo toho síce menej, lebo každý mal svoje povinnosti vo svojom klube, keď je hral playoff, ale Vspomínam, ako na Maja vynikajúca. Včera, včera keď sme debatovali, vlastne mali sme trošku taký raud a pokecali sme s chalami, bolo to úžasné vidieť všetkých chalanov pokope A spomenul si, myslím, že bolo to viac ako jedenkrát, že, že chýba mi tá hokejová kabina. Ja. To je to, že už to je koľko rokov som mimo NHL aj mimo slovenskej reprezentácii 2005 som skončil že tá kabína je proste niečo, čo sa nedá nahradiť. To je, každý má proste, ja, ja vždy, keď som prišiel do kabíny s radosťou, proste bola tam sranda, zábava, robili sa, blbosti sa robili a toto mi strašne chýba. To je, to je nenahraditeľné pre mňa a hokej je môj život doteraz a veľmi rád chodím do kabíny, kde teraz som bol na Slovanie pre včerajšky, takže e, strašne mi to chýba. Jako, to je nenahraditeľný pocit. A nerozmýšľal si aby si zostal pri, v tej kabíne tak robiť trénera alebo niečo okolo hokeja, aby si ten kontakt si udržal? Ten Boris, takto ja uh, trošku som taký temperamentný a taký výbušný a uh, skúšal som aj toho robiť v skalici manažéra, ale to není na mňa. Je, vždycky som bol hokejista a tým by som chcel aj skončiť tým hokejistom, nie žiadnym trénerom alebo manažérom, lebo vidíme, čo sa deje po tých kluboch, že Uh, vyjadzujú tých trénerov, vyjadzujú tých uh, manažerov a takto nechcem dopadnúť. Mm. Ja chcem mať proste fantastický pocit z toho, že som v tom hokej okay hrával a nikdy by som nevymenil nič za to, že, aby som hral znovu. No. Tak preto aj odkazujem týmto, že tí chlapci, ktorí hrajú, nech hrajú až pokiaľ môžu. Pokiaľ nie je zranený alebo niečo, proste tá kariéra nech sa predlží čo najďalej. Trošku začneme možno od konca tej kariéry. Uh, Spomenul si, že 2005 si skončil, Lutuješ? alebo respektíve keby si mohol vrátiť ten čas, že ako si skončil v tom Pittsburghu, že by si to ešte potiahol? Tak... Máš regresie? Ja som... Áno, aj tak sa dá povedať, ale uh, ja až doteraz mám problémy, ja som to možno včera spomínal, že mám problémy s ramenom, že nemôžem spávať na tej strane. Na pravej som mal dve operácie a proste vtedy to bol taký pocit, že som sa rozhodol, že ja nemôžem lebo viem, že aj veľa chalanov dokáže marodovať aj rok, aj dva roky, ako, ale toto nebol môj pocit tej chvíli. A je pravda, že vždycky nejaký hokejista, že vždy nejaký hokejista môže niečo urobiť lepšie. Ako jednoznačne nie každý krát urobíš to dobré rozhodnutie, ak sa dá povedať. Takže možno to rozhodnutie nebolo dobré, ale z hľadiska zdravotného, proste ma to nepustilo. Hovorím, vám, ja aj, teraz, aj teraz mám problémy a to už je, to už je koľko, 18 rokov, takže... A tretíkrát ma už nechceli operovať, lebo mal som trošku, ja mal som veľké problémy s tým ramenom, zlomená lopatka, pretrnuté väzy, takže... Kto mhm. Doma, do, do, doma mal takéto zranenie, tak určite vie, o čom sa, o čom sa rozpráva. A to, to sa ti pri súbojoch stalo? Mm, to sa stalo pri súbojoch. Zlomená subbojech. lopatka, to som ešte nepočul. No ja tým. som to mal za nájem, keď sme hrali v Los Angeles, tak mi aj, aj lopatku mi zlomil. A kto ťa narazil? Prv. Nie, to mi vytrhol, chcel mi vytrhnúť hokejku, Aha. podpažu, vieš, Aha. vytrhol mi ju a ja som Ty aj s ramenom, aj so všetkým, iba som padol a oh. som bol aj chvíľu bezvedomý. Vlastne to bolo veľej a potom áno, samozrejme... Potom bol hodol, out, potom až už sme ďaleko, no už sme v roku, tuším, bol lockout, bol kedy 2005. Mhm. Ale ty si v Pittsburghu skončil. Áno, v Pittsburghu som skončil a tam sme sa dohodli na ukončení zmluvy a úplne super, no. A oni, oni, tam nebola sná, tak ty si bol hviezdný hráč pre nich a keď im povie taký hráč, Ale boli, však sme, my sme dlho komunikovali ešte, keď som sa rozhodoval, takže len som to tak cítil, proste som to tomu, tuším, Greg Patrik, ktorý je ešte mm. manažér, tak povedal, že dobre, že sa rozviaže zmluva a konec. No ja som sa vrátil domov, dal som sa nejakým spôsobom dokopy a skúšal som to ešte, ale už iba slovenskej extraligie. Už som mi ako nechcel ísť. Ešte som mal ponuky z Petrohradu, tuším, a Dynama Moskva, ale to som odmietol. Mm. Lebo čo som ja počul, samozrejme vedel som, že tam je to zranenie to rameno, ale vtedy zrovna nastala, začala éra vlastne Sydney Crosby, ešte Mario e, sa tam vrátil a neviem, či to je pravda, ale pošuškávalo sa, že, že boli tam možno nejaké nezhody e, s Crosbym a že možno aj toto e, nejako, nejako ti dalo... Tak ako prišiel za mnou tréner tam, neviem, teraz si nepamätám, to bol trener, aby som hral na ňo, akože my sme hrali spolu v Pečke a, a keď mi niekto povie, že mám hrať na niekoho iného, keď si zvyknutý na niečo iné, tak je to také zvláštne. No ale nebolo to... Uh, ja mám s osídlim teraz, akože, keď sa vždy stretíme, na nejakých majstrovstvách, tam bol aj on, tuším aj na Slovensku, párkrát bol, tak sme sa stretli a úplne super. Takže my nemáme žiadny konflikt medzi sebou, ale bol nejaký konflikt. Tak jednoznačne on, ktorý podpísal, tuším, 25 miliónov dolárov uh, s Rybokom, to bolo tak jednoznačne, že museli pretláčať jeho, ale to nebolo ako taký faktor silný, že by som kvôli tomu končil. Včera tiež sme sa niekým bavili, že, že z tých generácií nových, že, že uh, možno v dnešnom hokeji, uh, ako by si sa videl, alebo možno ako hodnotíš ten, ten dnešný hokej oproti tomu... Čo, čo vlastne sme myhrávali, keď ešte bol to naozajný hokej, čo sa týka aj takých buranov, Ekecky. ako je Boris, vieš. No. No, počkaj ešte raz. Vieš, čo myslím, ako aj tvrdý je všetko. No, no vymizlo to, vymizlo to už kvôli krozbímu. Však vtedy, keď dostal, tuším, dvakrát za sebou do hlavy, dostal otraz mozgu, tak sa už proste tam rozhodlo, že nápadne, nápadnutie na hlavu už budú trestať aj finančne, aj zastavením, neviem, peče zápasov vždycky bolo za Takže preto tí bitkári vymizli z tohoto dôvodu, lebo keď napadli tohoto lepšieho, tak nikto nebude pozerať mm. toho Burana, alebo jak sa tomu mm. hovorí, ja, ale radšej ja chcú pozerať Crosbyho. Preto, preto toto všetko vymizlo. No, ale tie 90. roky boli... Tie 90. 90 roky bolo... Tý... Toto to bolo známe, že proste bol tam grecký, bol tam Mario Lemiu, si chránili tých chalanov, vieš, teda. Ale už to proste... Neviem, či sa tam ešte bijú, ja som teraz nevidel dlho zápasy na HL, ale či tam sú nejaké fajty, ťažko povedať. Ale títo nápadnutie hlavy a toto, lebo však Rosby už mal asi aj koniec kariéry. No, tak tam už on dlho Takže aj kvôli, bolo... nemu, kvôli, nemu, sa to prakticky zastavilo títo, títo bitkári. si Mária, že s ním aké to bolo proste uh, Tak on vtedy, hrač. on, vtedy, on, vtedy, on vtedy podľa mňa ešte ten rok potiahol, lebo však mal problémy s tou chrbticou kvôli Crosbymu, lebo hmm. on býval, si pamätám, že býval u ňoho, lebo mal 17 rokov tak musel, lebo ešte nebol prakticky, bol ešte detsko, uh -huh. tak musel bývať pod vedením Mariálemia a on prakticky kvôli nemu kvôli ešte zostáva ten rok. Ale ako ja som sa vedla neho, ako príjemný chalán, všetko super ja nemôžem na ňom nič povedať, bol, bol veľmi príjemný a takéto hviezdy sa nestretávajú každý deň. Uh -huh. Ty, keď si vlastne odchádzal v 2000... Som... Ja tom, už si bol lockout a potom už si sa nevrátil. Vrátil som sa, ja som bol na Slávii. Áno. Som bol na Slávii ten rok, čo som kupoval to auto. Áno, áno, tomu a... sa dá A ten rok a potom sa <laughs> celý rok bol lákav, celá sezóna bola lockout a potom sme sa vrátili všetci do NHL. A koľko si tam ešte po lokaute? O, o tých nových pravidlách sa chcem porozprávať, bolo... že tá zmena pre teba... Potom to 2004. Bolo, ne, ja som tam bol iba do toho decembra, januára, Hej. A... potom som sa vrátil. To si to si ešte nestihol uvedomiť, lebo to by bol hokej pre teba, bez tých hákovaní a be, be, hákovania, bez toho, že by ťa niekto držal. Ako... Že to otvorilo množstvo hráčov ako tých technických možností. Ja som zažil ešte červenú čiaru, neviem, či si zažili mm. červenú čiaru mm -hmm. mm. a to bolo tiež pre mňa vynikajúce. Ja som nemal nikdy problémy s červenou čiarou a oni, že padalo málo golov, tak preto to otvorili. Mm. No ale... Ušalo sa všetko aby Čo ťa na tom bavilo, ale Vždy teda. ten tím alebo vždy ten manžel sa nejakým spôsobom prispôsobil. Áno. A v tejto novej ére podľa mňa padá historicky najviac... Neviem, či by ešte dokázali tí OK si hrať červenú čiaru. Čak hm. to bolo normálna proste vec. Hm. Máš offside cez dve čiary, hotovo. Hm. Hm. Nie, či ste to vy zažili tam? Áno, áno, Ale ja len... som zažil všetko. No, ja som to vždy, ne... začal, že To bola stratégia proste. Aj NHL to bola stratégia a New Jersey tak prakticky takto vyhralo aj. Dostávali 0 gólov. Takže Jacques vlastne ja, Lemaire, založil. -le tam ja bol, tak vyhrali humal... týmto spôsobom. Hmm. Uh, ako, ako, veľmi, ale to zmení ten hokej, takéto je jedno pravidlo, vieš, zrazu všetci nahadzovali na druhú stranu, zrazu Bam, Brambor nemusel byť v obrannom pásme vôbec, mohol čakať na útočnej modrej ale tými, sa, tými sa prispôsobili tomu proste oni týmto chceli otvoriť vlastne že no, yes. veľa, veľa, veľa golov chvíľku to možno bolo ale za chvíľku zase tými začali sa prispôsobovať a zase to bolo na nejakej tej proste málo golov za ten zápas a ako som povedal že teraz roztrhnuté vrece jednoducho teraz už je to, že to mi to niekedy prípad ako basketbola s motorovými myšami nali na okrem uh, fakt že hráčov typu McDavid že čo dokáže spraviť jeden na jedného alebo McKinnon, že, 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 lebo teraz už, kto ti spraví? Ale keď celé si, si je že čo robí, tak on prebehne jednoducho tú stredné pásmo, neskutočne, ako to je chalan, ktorý veľmi jednoducho všetko robí, a keby ho aj nerozmýšľal pri tom, čo robí. A keď si šimne, že on sa z ničoho dostane pred bránku, z ničoho nič, ako to aj tých obráncov nechápeš, že toto kedysi nebolo. Že tam si dostal búračku od Scotta Stevensa a asi sa dva dní zmietal z toho. <laughs> a toto je to, že to, táto zmena, že nie sú bitkári, nie sú... Tý zrážačiak bol tutu, pamätá no, si, jasné, to? Tutu. Ten, čas, zlomil na týždeň a toto tam proste... Nie, on nie. nevidel púk, ale on nevedel, že je púk A majú, tak no, hovorí, že, že možno by sa nám to páčilo. Že možno by sa nám to páčilo, tento spôsob, tomu ver, tomu ver. Že je väčší priestor, aj keď tam je menšie klzisko v Amerike, ale... A ja som mal rád to menšie klzisko, lebo si mal bližšie do bránky zase, vieš? Vieš, čo myslím, že spravíš, spravíš, spravíš že jeden na jedného? kroky asi pred bránkou. Áno, lebo teraz, vieš, s týmto veľkým ihriskom spravíš aj hráča. Ale keď si všimne, že aj teraz, keď hrajú, pardon, tak oni, tí obránci, kedy si križovali, keď ideš z pravej strany a pravý obránca križoval mm -hmm. a dával ti ránu. Už mm -hmm. to nerobia vôbec. Mm -hmm. No. Už to vôbec nerobia, keď si šivne. Tie ale... open eye city tiež vymizli. Ale bohovie, sa to ešte vráti. Ja si myslím, že sa to vráti časom ešte takýto hromotulci, je Boris. Tak to neviem. Uvidíme. Mm. Je zmena, no určite sa to zmenilo. Tých 15 rokov to je cítiť, že ten hokej je úplne iný, ale, ale rápine. Ale ty si mal zase tú výhodu, Boris, že, že, ty v dnešnej ére by si podľa mňa bez urážky ale hrať nemohol. Nie, ale vieš, vieš, čo chcem? Neviem, ale... akože... neviem, lebo, lebo išlo Či? len o to, podľa mňa a vždy aj pri tých veľkých hráčoch ja som nemal fauly za hákovanie a to bolo dôležité, Áno. lebo udržaj hokejku na lade pre tých veľkých hráčov a keď si veľký, máš aj dlhú hokejku a vieš ju používať tak je to veľký benefit. Čiže to nie, nejde. A vieš si aj pomôcť tým, že si, dobre, ten prvý krok nemám taký rýchly ako ty, ale zase hokejku mám o metr dlhšiu ako ty. Keď sa ju naučíš používať puk na puk, je to veľký benefit. Čiže aj tí chalani, ktorí teraz hrajú v lige, tak vidíš, že tie hokejky jednoducho, áno, vedia aj korčulovať, ale, ale sú tam aj veľkí chalani a ktorý, ktorý nie sú nejakí ultra, ex, to tako, extra, kvr... korčuliari. Tvrdosťou, keď si dokázal hovoriť tie open-eyed zidy, ako si povedal, Búračka, Skocitý vln, však ten normálnych posielal no, chalanov. Do... Do... No, to likvidoval chalanov, Ale to bolo už moc, podľa mňa to bolo moc tájero, že to bolo extrém. Ale nič sa nedialo, že nedostal ani 5 plus 10, alebo vieš, že nič. Že ty si bol za so tú zmenu ale... pravidel, hej? Tak Lebo ne, podľa ne, toho, aký si hokejista, no keby si bol, že je technicky dobre, korčuliársky, tak každý to musí privítať. Počkaj, ja to som to privítal tiež a to som bol veľký hráč, ktorý rád hral do tela, len už sa mi zdalo, že to len, ide do extrému. Keď si teraz, ako hrajú obránci, tak vyvážajú krásne puky. To, čo robil Lubo Višňovský, teraz to robí ten Kelmakár. to sú chalani, ktorí krásne vyväžujú puk. A to je piatý hráč. To nie sú, že iba traja útočníci. Ano, musia ísť dopredu. A to, to bola najväčšia zmena aspoň pre mňa, že zrazu, zrazu kreg Ramsey z okolností, chcel odo mňa, aby som išiel do útoku. Čo nikto nikdy odo mňa nechcel a nepotreboval. Odovzdaj hráčovi Jasne. pre akože, obohra jedného protihráča s prihrávkou, zastav jedna na jedna, hraj do tela. To bolo všetko, čo odo mňa... Eš, ale teraz už áno, podporujú útok smerom dopredu a samozrejme musí byť prvý dozadu. Takže jasné, pre tých keri korčuliarských takýmto si, áno, spôsobom. v 90. -tých rokoch tí obránci vyjadzovali puky cez Mantinel, ale im to stačilo. Im to mm. úplne ja tom, stačilo. Mm. Kopu golov takto dal, že bol, mali sme signál, vyhodíš to o Martinel proste a ja to buď dobehnem alebo chytím, aby nebol icing a kopu golov sme takto pobuli v našom obranom pásme. Mali ako... Vidíš, toto som už ja nezažil, túto éru, že o Mantinel on už keď som hral, tak potrebovali, aby si nahrával ako obranca, ale ešte to nebolo také presne ako hovoríš, že vyviesť puk a... Sú aj byť iní stále. tréneri, akože toto ja určite trénera 100%, mm. takže vieš, že tí bývalí hokejisti teraz sme sa o tom včera bavili, že teraz trénujú. Saint Louis a ja neviem, tam Patrick Rova, kedy si, síce to je brankár, ale, ale títo chalani teraz začali trénovať na Balsma, ten trénoval no. Pittsburgh, keď tam boli, keď Stanley Cup, takže tí chalani to majú asi ešte z tej hokejovej časti, že chcú hrať asi niečo iné. No. no včera sme sa o tom bavili, ako si spomínal, že, že <laughs> sa rehotal, že ako brankár môže, môže trénovať NHL tým. <laughs> to Ale to je či... nejaký, hociaký tím. Nehovorili ne, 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 sme o NHL týme o, konkrétne, týme. <laughs> hovorili sme o inom týme. <laughs> keď ke sa, ke sa k tomu dovrátil, tak máš dvoch ešte asistentov alebo troch, takže oni to Máka, robia no. väčšinou nie, však no, ide e k... teraz sa bavíme asi Patrick <súdavíme> Rowe a nie. no ale dostajeme sa k tej príhodi čo sme e chceli spomenúť to môžeme e ísť na to tvoje príhody sú legendárne <súdaví> <súdaví> je, to je fakt ja ale... som rád, že si kukos, ja, ja som rád, že po toľkých rokoch ešte sa máme o čom baviť posl byli poslucháči včera sme si Včera sme sedeli ale... a sme debatovali uh, v jednom podniku a Žigo mi hovorí, čo, čo si robíš scenár do toho telefónu? Hovorí, nie Žigo, ale proste ja si to musím normálne dávať odrážky do poznámok, aby sme to nezabudli. Ale zase sme sa dozvedeli aj Existuje veľmi dôležitú vec. Ktorý, nemá také, ktorý má takéto isté Story, ak ja mám? Ne. No, čo si mali? A ja, <rý> Čo robili tí hokejisti? Hrali <rý> ja ja. hokej, nebavili sa. Ale <rý> poďme, teda, je ale ja poďme teda k tomu. Bomboniera nie ale... je pravda. Ne. Bomboniera nie ne, je, je pravda. To bol to taký vtip. No, no dobré, ale ako, ako to bolo teda? Povedz. Za, za komunistov jeden pán išiel, išiel na Cintorín a nemal proste nemal kvetiny, nemal kde kúpiť, všetko zatvorené. Tak neviem, či niekde išiel do obchodu, kúpil bombonieru a... A teraz, keď sa to hádzalo, to je také morbidné. Teda? hádzalo sa to do hrobu a naraz, naraz, bum, taká rána. A jeden hovorí, to čo si tam hodil? Že nemali kvetiny, tak som hodil bombonieru. A teraz sa to hodilo, že ja som to naozaj urobil. A mne to dokonca ja konca Jožko Šimpel. Ale vidíš, aké to je také dôverivé, keď niečo povieš, že oni to naozaj tí. Je... No, ale podľa mňa možno to je pravda, že go to hodil na vtip. bomboniera oficiálna verzia je bomboniera, nie je pravda? Ne, Čo ne. také auto, keď si si pneumatiky šel kupovať? No, Áno, to je, si spomenul tú sláviu, keď si hral, ako to vlastne bolo. Ale ja som to tiež nikomu nehovoril, neviem, odkiaľ to máte. Tak asi to niekto ti prečítal z hlavy, keď si to niekto Ja nechal. som mal ešte Porsche vtedy. Som mal Porsche, to turbo a cel potreboval som vymeniť, zimné pneumatiky, však vyšla zima a nemal som zimné pneumatiky, to boli Koľkatky to boli? 200, koľkatky sú 45 200, 295-ky. Uh, 295-ky 295 a tak to bolo a, a Borec došiel, že že ale nemáme, pán paolo, že nemáme také pneumatiky, my máme SUVčka, toto, tak som videl Volkswagen, tam bol tu, on má zimné gumy ten Volkswagen, hovorím, tak si ho zaberem. A 2,5 milióna ma stál ten Tuareg. Aká bola reakcia som mať, toho? Môžu mať pneumatiky zavacnejšie, ale oni povedali, že nezáženú. Oh. Tak to som jazdil je... na Tuaregu a po 500 kilometroch mi klakol. Čo? Ja som išiel z Bratislavy, som išiel do Skalice a auto mi klaklo. Áno, normálne motor mi normálne odišiel. A čo ti dali tak do Nemecka rýchlo a dali mi nový motor, áno. To bola V10 vtedy, však neboli no 10 to bol kauf. Aj si, a sa, aj si riešil, na... akože reálne to bolo, že si sa rozkúkal takto po showroome, Ne, ja som to stalo predo mnou, to auto nie <rý> <rý> To neboli iné auta. Ale neriešil si vôbec nejakú výbavu, alebo dajte mi toto. Nie, to, to isté som zobral. Ja som mal zimné pneumatiky. <rý> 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 ja som potreboval zimné pneumatiky. Čo ešte chceš od a auta? A práve snežilo, ty kokso. Aké ešte chceš? A, a, vieš, jak je v me meste, keď je sneh? No, no proste katastrofa. <rý> a ja som býval v Prahe rok, ja som potreboval som auto, nemal som auto. Tak nebudem jazdiť zime na Porsche. A ako to ty si tam prišiel auto? No, že na Porsche som... No Dobre, čo nehlasujem. Vymenite mi pneumatiky, potrebujem no do... zimné. Miestne, ale... Došiel som do Porsche normálne, originál Porsche Volkswagen no. a že nemáme, to si 295. No. Potreboval som rýchlo zimné nemali. no tak som kúpil auto. A čo to je také zvláštne? Ja, nie, to je to úplne normálne, také bežné. Také v Kalklander. ale, ale... ale, ale... Pred, na teba mi to sedí, že to je normálne. 2,5 pol... akože, že... milióna českých, ktorý stálo. A čo, to Porsche si tam nechal, ti to doniesli domov? Alebo čo? to mi doviezli, ja som to hodil na toto. Ešte znal... sa na... na tréning, rýchlo mi to, oné, zbúchajte, tu máte, oné, si mi ešte doniesol o toho. Vieš čo, ja, my chcel by som vidieť reakciu toho predajcu, ako on sa ako tváril, si myslel, ja že neviem, si srandu. Neviem, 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 ja si to nepamätám. ten predajca... Ja neviem, odkiaľ to máte ináč. Však bol... ten predajca, si myslí, to, že si to nechal pre seba? to je highlight kariéry, si myslím. To, určite ti to nevolal. Jožkovi, Jožkovi si to nehovoril náhodou? Nepamätám si, že to bolo 2005. Ja si to môže 18 rokov dozadu niekto pamätať. Na koľko si mal to auto? Ja, 2-3 roky som ho predal. A to, podľa mňa si išiel kúpiť letné, nemali, tak si tam videl, zase si kúpil niečo z Ale to nie je nič, niečo... Nezvyčajné. Zastavoval na tým. Ale nie, ako má to logiku. Aha. Za 2,5 zimné gumy, to sú najdražšie gumy na svete. <laughs> <laughs> Ale aj tak som si chcel kúpiť auto. <laughs> <laughs> tak som ho spravil spravili jedno, to bolo jedno, nie? No, ja to mám... a malo aj zime. Na... páčilo pa, sa mi to, že to malo zimné pneumatiky. <laughs> tak to, je, to Bo ja nemôžem je... mať e, tieto. No, tak to aj. by, si, to by si tam zo so Karlovo mostu Ale vyletevo. ty tiež nerobíš nejakú vedu, že kúpiš auto a otvo. Však no, ich mám len 9. Keby robil vedu, Ale tak tých nejakú... veľa. Ja neho nehovorím vedu, len to je proste to story, ako normálne... To je... to ja, som, sa, ja, ja sa pýtam, že či nejaký hokejista, či poznáte nejakého hokejistu, slovenského, že či má takéto niečo, takéto story tiež. No, také jak ty, podľa mňa nemá nikto. Ale určite je... má. Možno Ževra... Rado hecú. Hecú, no, Áno, áno, áno. Tak... Tak... <laughs> je mi ľúto, že takýto chalán, jak Rado v roku 2002, tu není s nami, no. Veš, lebo to bol chalán proste sranda a tento robil zábavu. Mm -hmm. Kabíne. No, ja viem, čo tak to by sa mali organizátori zamyslieť nad takýmito vecami, že pozýva takýchto kalanok. No, To je pravda ináč. A ešte nechcú prísť, tak A to ešte hráme piati obrancovia do Kellyho. No, to by sa nám veľmi hodilo. No... Žigo, ale že vraj ty vieš dávať dobré aj rady trénerom uh, v reprezentácii. <laughs> Vráťme sme <laughs> sa to do to roku. Bortné... Čo to bolo? Vojenkúry sme boli, nie? 2010. Samozrejme, no, že tam to bolo. Á, no, môže byť. No a je, uh, však Žigo, pán... povedz to. neviem, ja si nepamätám. Nepamätáš? Ja, povedať, ja povedať. Akože si sa bavili o tých, mimo. o tých sme sa bavili, že čo trénujú a vlastne Boris... Ja, e... akože pán Fields? <laughs> ne, nemôžeme ho takto diskreditovať. Ale to je... Čo raz im povedal, môžeme. A však toho pochopí, to pochopíš. To, to je sranda. To je sranda. To je joke úplne. Tak je divné, ne, že brankár proste trénuje reprezentáciu. No tak to No a to ako to vlastne bolo táto, táto to táto je, hrubovitka? Ktorá? No však tá, že sa te pán Filc pýtal, že keby si mal tú silu, keby si mal tú power, uh, teda, je, že... Ježiš, to som ja, ja, ja som... Ja Práve som, preto teda, som sa tomu vyjímal. Ja, som, ja, som, nie, ja, som teda pán Filc, hej? A, ja a ideme by som ťa hneď. Teda, zopakujme si to, že keby... Žigo, počúvaj, keby si mal tú silu... Musíš mať takým trénerom. Tu power, tú silu, keby si... Čo by si spravil ako prvé? Ty už vieš aj odpoveď, takže... Takže by si ma vyjebal ako prvého. Ale tá jeho reakcia, aká bola? A tak, neviem, tak my sme mali aj trošku popité, takže to bola nejaká akcia tam, to možno aj zo srandy som povedal. A ano, možno... Ročná, trénerov by to zobrala vážne. Koho si tak najviac oblúboval z týchto trénerov, keď už sa bavíme o tréneroch respektíve? Ja som bol, obľúbe som mal pána Šupera, ale to bolo v 90. rokoch. Potom prišiel tie moderné veci, prišiel s počítačom. Ja som hovoril, tréner, rýchlo to skovajte, ty kokos, on došiel s tým laptopom na, na tréning. Hovorím, tréner, rýchlo to zabalte, lebo však my to nebudeme kúkať, tento nezmysel. Ale pán Šuper bol vynikajúci človek, aj tréner, ako ten má neskutočnú stratégiu, však ma trénoval reprezentácií v Trenčine a Áno, vlastne vo federáli, keď ste vyhrali videli... no, titul a to si pamätám ako detsko som bol na tom zápase ešte na schodoch som sedel a, a hrali ste s Pozňou a si pamätám, že skončili na ľadovej ploche dva puky. A z jedných no, sa strelil to, bol, to si pamätám, áno. A tam, bola, tam bola teda, že čo sa teraz ide, diak uh -huh. bol to ten puk, nebol to ten puk, a to bol Koržinek, si pamätám. A uh -huh. vtedy ste ho vlastne vyhrali, ja ako detsko som tam bol a to si myslím, že ty uh, si, si hral v Lajne, koho si tam mal, neviem. V Lajne Anoša a Petrovického Hroba. Švelič a Holáň. Uznali ten gól? Neuznali ho, neuznali ho. Mm, to si pamätám. No, ale to bolo, vtedy sa to lámalo, oni by vyhrávali 3-2 v tej chvíli. A ten gol mal platiť už z toho dôvodu, lebo on trafil naozaj ten puk, ten pravý. No mm -hmm. ale už bol druhý puk. Už bol hneď vedľa neho, ten bol, od neho, ten puk. Mm. A oni ho neuznali, lebo že boli dva puky na lade. Oh, to... Ale hovorím o tom trénerovi, že pán sa však ten nás mal tiež v reprezentácii a ty prakticky preberali od seba tie maniéry, vieš, ako tie trénerské veci. Ale vtedy nebola taká doba, jak je teraz, tí tréneri sú na špičkovej úrovni, vieš, oni nemali, teraz je úplne iná metodika, už je, úplne majú mašiny, vieš, že to, to, nebolo, že 10 krát vrátil akciu a pozrel si si to, vieš, to... ale pán P Šuper už potom pomaličky to naberal ale my sme si z toho robili srandu, lebo a teraz už to je normálna vec, ne, tie videá a všetko, po zápase si to ideš pozrieť a v tej dobe to nebolo, no, ale... Áno, na reprezentáciu vždy dobré, dobre spomienky. To bola sranda, akože od začiatku až po koniec. Spomínali sme uh, predtým Svetový pohár, vlastne hral si aj uh, Svetový pohár uh, jeden zo štyroch Slovákov, myslím, že si spomenul Jerguša Bača Jirgujúba za federálu v 91. a 92. A, a vlastne uh, slovenský prvýkrát, Slovensko, čo sme boli na Svetovom pohári, uh, si pamätám, to bolo 90. 5-6, sa mi zdá, alebo 96. To bolo každé 4 roky bol Svetový pohár. <coughs> áno, 96, keď sme uh, rozprávali A vlastne tam uh, ste mali uh, na stredačke Joška Golonku, nie? Si myslím, né, on... ne, ne, Joško Golonka, ne, on bol iba raz, bol na majstra sveta v Norsku. Ale kto bol vtedy? To bol, tréner bol niekto iný na Svetovom pohári, ale Golonka s Lukáčom boli iba jeden rok. A ty jeden rok v Norsku a to som zažil, že museli vypínať mikrofóny. Lebo on tak nadával ten rozhodcovi, ale normálne po našom, vieš. Normálne museli vypnúť mikrofóny, lebo to bolo hrozné. To bola, to bola katastrofa. Ale on, on bol iba jeden rok, ale hento 95-96... Neviem, či to nebol šuper na svetovom pohári. A tam ste mali, si zažili celkom aj úspech, si myslím, že to hrou. A odtiaľ sú tiež rôzne storky, tiež sme sa bavili. Tam boli tiež storky a hlavne so Ostanom Medříkom. Takže Stano Medřík to je, neviem, či však poznáte asi osobne. A, a, a... bol tam, bol tam a, a, babka, sa vola, sa prvý, Dano. ne sa volá, jak sa volá prvý? Dano. Dano. babka. A Dano babka došiel zo striedačky, teda došiel z hľadu na stridačku a Medro hovorí, že, že babka, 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 ale ťa ten Lindros, babka. <tudí> Počúvaj, my, my, sme aj padali na tej stredačke. On takto rozprával. Babka, babka, ty, kok som my sme padali. No a potom ešte aj s Lindrosom ďalšia. A to sa mu nechcelo ísť. Medra tam bola. No Lindros, uh, Lindros, bol na lade a tréner hovorí, že Medro, je na lad. Že tréner, ja tam nejdem, je tam Lindros. <laughs> my, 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 sme badali, že No aj ja sa báli Lindrosa, Lindros mal vtedy čo ty? 2 metre ty, koľko mal 110 kg. On bol vtedy dokonca jednička draftu, ne? Mm. Tak sa ho každý bál, tak to bolo jasné. Že, ale... To, to boli neskutočné. Nepovedal, nepovedal tam? Tiež som počul, že niečo na greckého tam v kabíne vám rozprával. Ja to si nepamätám, lebo sme sa báli všetkých, však my sme boli ucha, my sme mali 22 rokov a príde grecký Lemiu a z tento, Bredhal tam boli a títo, však to... Ale 3-2 len ste prehrali vtedy. Si no, to neviem, jak sa stalo, ale nemali sme čo strátiť, no. Tam sme nemali čo stratiť. Tam sme, mali jeden prípravák s Kanadou, to bolo tuším 8-1. A Drgo vykopával puky, neviem, či si pamätá. A, a, a Drgovi do, došiel toto, došiel puk. my, sme, mysleli, že ide ho zalánuť. A všetci na striedačku, Drgo z ničoho vykopne puk na modrú čiaru a tam Kanadian, ty A sám na bránu a gol. On vykopával puky, neviem, či si pamätná, Ja si to pamätám. Ja, no. si to baví, ty, to... Koks, a ty kamaráde... to Ty, úplne odvalený. bývali <laughs> len dekel. Ale to je fakt, teraz, keď si na to spomínam. Ja si, teraz si mi to pripomínam, ako on chytil púk do lapačky a buch kopol z ho betónu. Má <laughs> ale ešte jeden zákusok. Zvláštny. On, on normálne, neviem, či to... On normálne fajčil medzi tretinami. <laughs> Áno, normálne fajčil medzi tretinami. Ale <laughs> počkaj, on bol jediný, teraz sa bavíme o 90 rokoch, tam asi viac tých chalanov muselo byť, nie? Čo? že čo si zapálili. No dobré, Dobre, a medzi tretinou? Medzi tretinou. Ja, pametam, <laughs> ja, som bol mladý, a on že mladý, kúkaj, že či nejde tréner, a on, a on bol pičo na a on fajčil. Ježiš. Tak A ja kokos, 22 ročný, ambiciózny, <laughs> a on je, <laughs> On asi nevládal, ja neviem, či to pomáhal, ja viem, že viacerí hokej OK si fajčili, aj počas svojej kariéry, takže ja neviem, čo, sa, čo to robí. Podľa cenára. mňa, vieš, hraš do ten stres niekde musíš nejako... <laughs> Ale tomuto som ja vždycky ja som tiež nerozumel tak ja som ledva vládal s dychom, aj bez fajčenia. A potom vidím chalana, ktorý bez problémov stiahol krabičku cigaret počas dňa voľna. To neviem, a či lep... krabičku to a lepšie, Uú, akože obrazne, a lepšie sa mu dýcha, jak mne. Ešte. A toto sa mi stalo aj s Kalici, keď som hral. Ty kukuz, ja som tam prišiel a teraz stojíme pred autobusom a naraz vidím jeden chalan hokejista, ide za autobus. Hovorím, čo tam ide kúrujník robí? že? A čo večer on ti tam fajčí? <laughs> tak som ho dojebal, hovorím, ty si normálny? Normálne fajčili tí chalani, však som potom sa zhlakoval a už prestal. Tak nechodi niekde india aspoň, ale nie <laughs> za autobus, ty vole. Čo si? <laughs> Sergej Zubov si pamätám, že, že, varaj, že, varaj, no? že, že on fajčil. Tak a tí Rusi tomu... boli takí extrémni, však to boli, to boli, ten Darius Kasparaitis, ten dostal prvú výplatu, tí, koľko sú vám do mene tenu, zobral limuzínu a všetko tam udrbal, hned <laughs> prvý deň hovorím, Darius, kde si bol? A on, koženú bundu, nové auto. On si myslel, že zajtra nebude, vieš. A ja som toto počul o... Teraz neviem, či Sergej Makarov. Ten ti prišiel do obchodu, on za zase Jose sa mi zdá. A mm -hmm. Sergej. A že čo, čo, čo on ti došiel, že vykúpil všetko meso? Lebo si myslel, že na druhý deň nebude, lebo v Rusku za stolko nebolo mesa, vieš, že za komunistov všetci stali v rade a on ti vykúpil, že celý, celý obchod mesa. On dostal prvú výplatu, lebo si myslel, že zajtra nebude. Z... Že oni takto fungovali, Rusi, čo som ja poznal tých halanov. Takže sranda bola s nimi. No čo sa týka spoluhráčov, tak na koho tak, tak, že kto bol taký buď zábavný, alebo môžeš kľudne aj povedať, že keď ti niekto vadil. Tak sa, uh, jasne, že v kabíne bol vždy niekto taký kreten, že, mm. že buď ti robil zle a ja som mal jedného, aj keď som bol na farme, on sa volal Chris Hyman, neviem, či si mm -hmm. ho pamätáš. Áno, áno. To bol, to bol pitkár Tycoxa a on bol tak, tak uh, taký nepríjemný, bol taký, nemá rád. vieš, v tej dobe bolo 8% Európanov v Amerike, a v 93. keď som bol na farme, tak vieš, oni proste tých Európanov nechceli tam proste odpisovali. No tak snažil sa ma takto dostať, ale našťastie som potom išiel do NHL, tak som sa ho zbavil. Ale on koko z, zase došiel do NHL, no, no, no. on potom musel chrániť. Ako ke, keď, sa byli, tak sa on byl. Ale on bol tak sprostý, že to bolo neskutočné. No. On sa postavil pred zrkadlo a, a začal, že... No. Ježiš, kamaráde. Tak to si nevidel nikdy, ne? aby toto robil bitkari. boli tam šeliaky bitkari. Akože... A toto boli takí kretajní, tí bitkari väčšinou. A čo, čo ti robil ne? také, prepoľať, akože... Uh, robil, no. No. napríklad došli sme na izbu, on si zobral moje kľúče a rozhádzal mi celú posteľ. Vieš, oni tí mladí dávali pocit, no že áno. si mladý, no. Áno, áno. Veš, došiel si a mal si rozhádzané proste veci. Vieš, že takéto robili zlé tým nováčikov. No. Mm. Tak neviem, už to zažil aj tým, takéto nováčikovské veci. Hej, nie až možno takéto... alebo no, sa ti dostal, dostal, sa ti normálne do, na izbu, a rozhádzal ti veci, normálne povyhádzoval to z balkónu. Tornádo to volali. Tornádo? No. A? Že ti behlo tornádo do... To sa so normálne... Do... To ti nikdy nespravilo, alebo si nevidel, že to volá komu spravilo? To roky, ale to bolo Ještě... na farme toto. Čo, my sme to aj v NHL spravili, Ešte a a, a ako, no. výhoda, aj on bol, on bol Výhoda v tom, keď som ja prišiel, v podstate, tak to bol nový tím, expansion tým, že, že ako keby všetci tam sa Lový snažili talánie. byť, uh, spraviť ten tím a, a že išli do nového prostredia. Nikto tam nejak, no ma, miesto, ale vieš, raglemér jedno s druhým, tak každý sa chcel zviditeľniť uh, na tom mlade, vieš, že neboli, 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 neprišiel si do týmu etablovaného, kde už uh, boli, bol boli svoj, hviezdy a je. proste, vieš, každý mm. a keby začínal od no, Tam nikto nebol starý vlastne. Nový že... no, Vegas bol, tak ako nové kluby. No, a... Ja teraz som počul, že Utah má byť nový klub, NHL? Ja, ja, som niečo počul, niečo ja z, do, som... z... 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 Atlanty, z Atlanty niečo. A Atlantu som rozprávali. počul, San Diego som počul. Tak ide Áno, to, to no. toľko klubov? No, že tri mali záujem minimálne. No a vlastne ty si, ty si uh, trošku, trošku sa vráťme teda, vlastne... v uh, 90. Po tom svetovom pohári si povedal, že si bol draftovaný v 92. 91. Takže na, Po tom, tom svetovom roku, pohári hej. sme boli s Jožkom draftovaní. E, Sice on tam nebol v tomto, ale Joško bol vtedy tuším v Nemecku. A ako si sa to Sámý vtedy, za. ako si sa to vtedy nejak dozvedel? Alebo... my sme boli v Taliansku, my sme mali sústredenie, reprezentácia. Zvedeli sme s Joškom a volali mi, lebo ja som mal vtedy Riča Vintra. Ne? Uh -huh. Prečo Winter došiel za mnou do Nitry, to bolo v tej dobe, keď som bol v Nitre. To je agent, len aby náš posluchač jeden vedel. A došiel za mnou do Nitry, že budeme draftovaní, ale my sme vtedy mali reprezentáciu. A potom nám volal, teda aj keď som nevidel anglicky, mal som tam prekladateľa niekoho, že sme draftovali, že som bol draftovaný 26. V 26. mieste, to bolo druhé kolo vtedy. Lebo vtedy bolo aj menej klubov, uh -huh. neviem koľko bolo vtedy klubov. Skadlečens bol jednička ako Islanders, ja som bol dvojku. Ja som bol ako dvojka Islanders, takže... Tak sme sa to dozvedeli, tak sme to Jožkom oslávili, hotovo. Jaký pocit? Teraz z tých draftov, ja neviem, my sme... Ani sme nevideli, že sme draftovaní s ale bolo to neskutočný pocit, jasne, že... Ale v tej dobe, keď sa otvárali tie hranice, my sme ani tak necítili tu NA, ale jak teraz cítia tí chalani mladí, vieš. Lebo ten pocit, my sme proste sa bavili tým, okej, my sme nerobili veci, že niečo ideme robiť s nejakým cieľom. Uh -huh. My sme ten hráli na hokej okay, proste, že sme ho mali radi. Však vtedy neboli také veľké prachy, keď si musíme priznať, že keď si hral tú Československú lígu, že si nemal také veľké peniaze. Takže my sme nemali nejaké veľké očakávanie, že, že, že sme sa o tým už dlhodobo bavili o tomto, že nemali sme veľké očakávanie, že budeme tam nejaké viezdy. No, uh -huh. no ale stalo sa, makali sme na sebe a proste sa nám to podarilo. No ako si... Vlastne pod, podpís, podpís. No, už Podpísal no, si Áno. v podstate tú veľkú zmluvu. ne, možno... prvú, ne, prvú som nepodpisovala zmluvu veľkú, až tú druhú. Ale ako tak, re, bola to veľká zmluva oproti tomu, čo si zarábal v Československu. vtedy Ešte bol 50 korún, bol vtedy dolar. <laughs> no? Ja, tak že? Takže... takže... A vyzeráš dobre. Ale vyzeráš dobre. No a tak ako on hovorí, že... že nie, že je veľká či... zmluva. No, ja veľká zmluva 250 tisíc Dobré, Dobre, ale... To bolo pre teba veľa? No nie, ale oproti tomu, či si zarábal v Československej lige, tak to muselo byť veľa. No, tak vieš čo myslím? Ma, ja že... som si Československej lige zarobil za dva mesiace na auto. No, no teraz v tejto dobe asi ťažko si niekto zarobí za dva mesiace na auto. No, to je pravda, Víš? No ale no, tak ja myslím, že... Komunávaš. Alebo tú druhú zmlu, bol si mladý chalan, že, že či, to, tí, či, tie peniaze, alebo si spomínal aj tých Rusov, ako to dokázali rozflákať jedno z že čo to s tebou spravilo po tejto stránke ako s mladým chalanom, že, že, čo... čo alebo že kde si minial ty, na čo si, z čoho si z čoho si ty spravil radosť? Alebo čo tebe prinášalo radosť? Čo ja, sa dalo kúpiť? Zmenili, alebo, alebo jednoducho, že, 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 čo teraz s tým peniazmi? Ale teba zmení prakticky ten život, keď si ušiel do tej Ameriky, tak je jasne, že sa zmeníš. Boha, však musíš mať nejakú, ísť dopredu trošku vyvíjať sa, akože nielen hokejovo, ale ľudský. Takže anglicky som sa musel naučiť, no, my sme nevedeli. Teraz tie detská majú boha angličtiny, nemčiny v školách. My sme nevideli vôbec anglicky, tak som ale jedného farára, ten ma učil anglicky, to bol Slovák, tak ma učil anglicky, takže určite sme sa vyvíjali, ako išli sme dopredu, ale nejak, že by som to nejak e, preciťoval, tie peniaze, však áno, tak jednoznačne si rád, že podpíšeš veľkú zmluvu. Či ti to patrilo v tej dobe, či bol taký veľký peniaz, no keď to porovnávame, Ťažko povedať, vieš. Mm -hmm. Takže peniaze či ťa zmenia, no... Ale vieš, čo myslím? Ako Možno veľa stilu? ľudí by povedalo, že áno. Že... Tak lebo porovnáme tých, to Dariusa Kasparati sa čo dostal, ako si spomínal, peniaze, prvú výplatu a čo to. A čo si rozpláskať. pamätám v tej dobe, Petras, Robo Petrovický, on za 3 roky mal 1 200 000 dolárov. A on, Petras bol tuším jednička na drafte, a on podpísal tedy najväčšiu zmluvu s na nás Slovákov. Uh -huh. Robo Petr, Za ten... Hartford A to si pamätám, no, milión... Čo? Čo je za 3 roky 9 miliónov, tuším, podpísal. Ale podpísal 9... eh? De... no, 9... no, milión ročne sa mi zdá, nie. Nie, on podpísal milión <coughs> 200 tisíc za 3 roky. Tri roky. Aha. Tak, to ale 400 000, asi, tisíc. Asi pamätám, že a to bol tie... tedy peniaz, sme si nevideli predstaviť, už podpísal cez milión dolárov, vieš. No, ale pred lockoutom boli veď prvokoloví hráči, podpisovali milión, 1,2 bol max za podpisový bonus, ak sa nemýlim. A tak nejako bola aj ročná okolo milióna. A vtedy to bol garantovaný peniaz s tým, že on nemal farmárske peniaze. To boli vlastne nejaké veľa na farme. Jednu cestnú zmluvu podpísal. zmluvu vtedy sa podpisoval. A vlastne dostal aj sánim bonus, neviem koľko, ale Petras bol prakticky z nás vtedy najlepší svojím spôsobom. Mm -hmm. Tomto, akože. mm -hmm. Lebo on bol sedmička, ako hovorí Lubo, že bol Bo vina, sedmička. Vina, že vina. Vina. To bolo ako v prvom kole. Hardfoy Wailers. No. No a ten prechod do tej Ameriky, ako si to vníma? Tak bol je... ťažký, ako však kúrne, keď ide zo Skalice, tak to je, aké si skočil zo San Francisca <laughs> mostu. No popíš nám to, že čo, išiel si tam sám alebo s rodičmi? Ja alebo... som išiel, no, tak som dostal pozvánku do New Yorku, tak som išiel sám, tam ma čakali, ja som kúkal na vieže chvíľu. Skalici sme nemali iba, iba ten kostol. Najvyššia budova bola a ty, ty rozpovedal, aké by si ty to nezažil. Také to, ale však dobre, ale tak teraz sa nebojíme o mne. Však, Michael išiel so mnou, on to mal jednoduchšie. No poď už sem, ja som to inak vnímal. Tam máte hrad zase vyšší, z kostol. Michael išiel so mňa, on to mal jednoduchšie. Silver Fox, poď si sa... sa. Bolo to, bol to prechod, lebo že ja som volal s Davidom Volkom, ne? to bol chalan, ktorý tam hral za Islanders v tej dobe, však to bol Čech. Áno, David Volek, hej. Takže, že či by ma nemohlo, nemohlo počkať a toto ten sa na mňa vykašľal. Potom som prišiel tam pre mňa nejaký kústod, však ne, tam boli kustodi. Prišiel pre mňa nejaký kustod, tak ma doviezol normálne na hotel a normálne začal kemp, akože, ale to ma strašne prekvapilo, že tí ľudia si tam v tej, tej dobe nepomáhali, tí chalani. Hmm. Takže ja som to mal o to ťažšie. No. Mm. Je iné, keď tam máš nejakého Slováka, Čecha, ktorý ti naozaj chce pomôcť. Ale a prečo a... sa na teba... Neviem, to ťažko povedať, no tak nemal rád Slovákov, však... To až tak, Tež, No, to bolo takým spôsobom a on už tedy aj končil, má problémy s chrbticou, končil. No, sa na mňa vykašľať, tak som si to všetko musel sám vybudovať pomaly. dali mi šek, ty kokso, že si to kešovať, šek, no kam som mal ísť šek, akože vieš. A to si dostával vtedy kalorické. No tak som musel ísť do banky. Ne? Tak. No a že koľko si dostával? za týždeň? 500 dolárov? A ja neviem, ak to bolo teraz, plus si no, tera... dostal hotel zaplatený. No. No, no ale nemal som auto, do kam som mal, ísť? New York je veľký. Jak a kde si býval? Celé vlastne, Slovensko. Si... Československo. Vlastne no, ja som býval chvíľu teda. na hoteli a potom, keď som tam zostal, tak už som mal normálny house, ako dom som si prenajal. Takže, tak a kto bol, kto bol alebo ak bol taký niekto, kto ti práve že pomohol v tých začiatkoch? Nikto. Tam nikto mi nepomohol. Sám na sám, ano. No jednoznačne, to spomenol si toho Farára, ktorý ťa učil. No, Dobre, ten aj... ten bol, bol Alex City. Ja som bol na farme pol roka a Aha. ten bol Alex City. J jutách, jutách. J -j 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 farad, to zne to znie podozrivo Žigo. <laughs> vzhľadom na všetky skutočnosti. Ja, tak ja som zisťoval v okolí, si si zisťoval do, tam je Slovák, ne? Čak. A neoslovili ťa ako sam Ale deť, čo Slováci? si? ne, ne, to som si sám zisťoval, tak som našiel borca Farára, tam sa nepije, ty kokso, lebo tam o 10. zatvárajú bary, ne, ano, však tak. ano, no. to sú mormoni, ne, však oni Počkaj, čo si si googlil, čo si si googlil, že Nie. farár? Prdlaj si googlil, že nie, neboli internetery, ja... čo si bol googliť. Jorku <síň> mi poslali list. Yellow vlá, pages. To bolo yellow pages, ty Ale čo tam je? Aj... že chcem farára? Nie, chce tak... prekladateľa. Požiadaš na klube, že chceš nejakého proste... Že do školy si musel chodiť, nie? Ty si nechodil do školy? Ja. Ale čia? tam akože, či si sa neučil ja. anglicky. Ja si som, vedel? Ja som vedel. Ty A... si vedel, keď si odchádzal? Áno, ja som vedel. maturoval z angličtiny, ale som sa hambil rozprávať, rozumel som skoro všetko, ale trvalo mi nejaký trvalo mi nejaký čas, pokiaľ som vlastne tú, tú, tú hamblivosť hodil do oného. Tak my sme mali 10 Slovákov, vieš, alebo či nie, 8 Čechoslovákov v týme. Áno, som tam mal čo... lepšie. No. Čak, s ním som býval, ten bol taký môj ako druhý otec. Peťa ale áno, dáva, veľa to spraví, keď máš v pohodu. Patera, Šimíček, uh, to proste... si, ešte to si do, malo kto vie, akože predstaviť toto, čo my sme zažívali na začiatku. To otvoríš hranice, nevidel si plechovku. prvýkrát si videl plechovku. <lý> <lý> <od Coca -Cola. lý> to je kakoli. To bolo akože Ale, dobrý. Ale, bodor, ale dobrý. Bodor, akože no. u nás to nebolo, že môj brat... Keď Prvá plechovka bola v Rakúsku, no na lečisku. B bravo, čo? <lý> teraz sa deti bude smiať na tým, ale to je pravda. Všaký, ja... ja... som zbieral po košoch za komunistov, som zbieral po košoch plechovky a ja som si to ukladal. A teraz by si 15 centov za to No, teraz by som to vyšiel. Musíš recyklovať. Ešte ja videlaš. A Ale to... Na Čechoslováku? Málo kdo, málo kdo zažije. Teraz majú tí chlapci proste ten, ten vstup majú úplne jednoduchý. To je vstup, ktorý si nevieme my predstaviť svojím spôsobom, jak my sme my zažívali. Čiže my sme tam boli, niektorí tam boli úplne stratení. A hlavne A bolo, tým... Tým mladým hráčom no, sa asi viac dáva pristate. tam Tamáš, tamáš, máš posielku kokos 10 km a chod tam. Ja bez auta, bez ničoho. No tak... Ja keď uh, si ma tak Zubarovi poslal. Strašné. Ne? Bol som uh. prvý deň veľa, ne? Pamätáš? tak... Uh, <laughs> že ja som, auto, mal no, ja som si na tréning, on aby ja som bez... išiel si na tréning. A dal mi tréning a k Zubarovi. A nikde nepršalo, ja som mal čisté auto, lebo ja mám rád čisté auta. A on tý kokosov jediný zažil dášť. Lokálny mrak na tvojim autom. nešiel Palos Verdes, To je niekde... Ja viem Palos Verdes. Vieš, je Palos Verdes? to bola na ten smer na Palos Verdes a on mi povedal, že... Ale tam nikde nepršalo, iba on to zažil. Pôjdeš po tejto ulici asi tri... Ale vôbec som ti tak nehovoril. Áno, potom pôjdeš doprava dlho a potom náľavo to je. Aspoň ja vidíš to. On mal veľkú pomoc a ja keď som tú pomoc nemal, čo som mu šiel zažívať? On si išiel láhnuť ináč. 495 West, a tam je zubár, ty kokos. V New Yorku. Všet, celá kabina sa mi smiala že som našiel zubára na druhý deň, vieš. Však, <laughs> ale vidia, že... Čo A on dala, tie zuby, ale akože ďakujem, že si mi pojíčal auto, to zase musím poďakovať. Ale akurát, ale akurát, ale akurát, ale necháme, prečo si dá, kúpiš môže. auto bez navigácie velej? To vtedy ani navigácie neboli. Počúva, aj ti ho dalo, ne? Aj ti ale ho dalo čistý, keď nabršalo Ja si to nepamätám, <laughs> ale dal, dal si ho auto. Dal si mu ho umyť potom? Nie. Jasné, že som ho dal Do výrievky si mi ho hodil. Ja sme mali výrievku, ty kokos v Los Angeles. Ty si tam mal niekde barák, mene ten bíč? Mám ešte, no. Ešte ho tam máš? A no dobre, ako funguje chodíš tam? Ešte nechodím, ale prenajímam ho dlhodobo no ale... tak to máš pohodu. Tak, ale niekto to... sa ti to musí o to starať, keď sa mu niečo pokazí. Áno, však to sú tie, vždy keď, mi, vždy, keď vidím nejaké číslo, teda respektíve toho môjho borca, tak čo máš sa stará, tak len čo zase, vieš. <laughs> ale ako stojí to za to, však tam to vieš, že tie proste nehnuteľnosti... My sme vtedy zažili, že Rob Blake tam kúpil dom, neviem, či Tako, si, tam si pamätáš. Má kúsak od stále. Áno, či ho tam má? Ho. On ho vtedy kúpil za 5 miliónov dolárov. 475, 7, 5, no. A on mi čo hovorí, že za týždeň, že tam mal asi 3 také lísky, že že kúpime váš dom za 7 miliónov. Hovorím, ty kokso... Ja teraz má hodnotu možno ja 30, to... 30, 40. Možno. Čo? Miliónov. Ten, ten jeho dom? To je prvá... To prvá, to, no, to, je, ono, no. A no? za 5 miliónov. Teda akože uh, hneď first row. Tam sme mali hneď prvé party. <coughs> Hej? No, tam bolo hneď u neho prvé party a a Rob Blake, uh, on má také drahé vína, ne? Ja, ja som mal rád strašne červené víno z coca colou to, to bola úluka robitejla, to nebola úluka? úluka. To bola úluka. Ty, konc, si mu to. 120 a... eurové víno, dolárové. A ja to, to, takto prelieval a on sa na mňa pozeral. Kurva, čo robí? 120 dolárov víno. Že na budúce ti kúpim čučo. Ne, to si, lebo... Ale niečo to bolo Jemu ja sa začalo som... dáriť, keď začal hrať s tebou. Áno, aj čaká, A tak si on bol si bol ho tak... A každému daril. A, a, a on si ho tak čičikal a on hovorí, Žigo, do je špeciálne pre teba. To bol Opus Van, to bolo 1000 dolárové víno. A Žigo Týde zobral tisí, kolu. Žigo, ty si to neviem, tam... či Opus Van má vôbec litrové fľaše. Oni majú tie veľké fľaše. Majú aj sedmičky, ano? aj litra polky. No, keď si som ešte pil, to bolo kvalitné víno, no, ale tak ako, táto, ale tak, ako, chutilo to dobre, nie? Hlavne, <laughs> ja, že si mal pohodku, ne? Ja som sa nechcel akože opiť alebo niečo, že to sme mali chvíľu Na prestávku. Na no. Na chuť. Boris Valávík a Majo Gábor v podcaste Boris a Brambor. Oh. Boris a